Čaute ľudia, vítajte pri novom videu, máme tu nový mikrofón DJI Mini, to vám voľakto vyhodím a samozrejme vám tu vyhodím aj TikTok a dneska budeme jazdiť na Euro Truck Simulator 2, tak keď sa vám také videá budú páčiť, zanechajte like a odber a ideme na to. Dáme pokračovať v kariére, ide sa. Dáme jazda ten kamión z minulého oného, čo ste mohli vidieť. Pozrite sa, jaký je krásny, hezký, vidíš, dobre. Kúpil som ho za 90 000. V minulej časti si to videli a keď si nevideli minulé video, tak klikaj na ňo a pozri si ho. A samozrejme, tuto ideme spojka, plyn, manuál, čiže keď riadiš normálne auto. A my ideme spraviť teraz voľakú zákazku. Ježiš, ktoré som nabúral. Všíme, chlapci. Až nemám sluchatka, pretože na Eurotruck nechce mať takto rozťahnutý tu kábel. Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Či ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej? Tak radšej budem takto. Šesku. Ideme rovno a tu tam budeme. Svetlo mám zapaté, nie? Nemám. Čiže dobre, že som sa spomenul na svetla. Lebo v tejto hre môžeš dostať pokutu aj za svetla. Máme tu krásnu červenú. Tak zabrzdíme. Dobre, už ideme. Drifty. Čiže tuto zastavíme. Otvárajte kasíno. Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno. Dobre, už sme tu. Dáme smerovku a tuto parkneme. Áno, enter, dopravná firma. Dobre, to je malá cesta. Prijať prácu a ide sa na to. No keď sa vám páči moje riadenie, napíšte do komentu. Vyhodnotíme si to. Prvýkrát, čo mi skapalo auto. Ani v prvom dieli mi neskapalo auto. Teda kamión. Tak. Tečko, zapojte káble. Ježiš, ako to cúva. Ideme napravo, chlapci. Mám nový e-mail, ideme si ho pozrieť. Tu máme maily. Pre všetky, Euros Access Magdeburg, pre všetkých, čo sa to týka, hľadáme skúšky. Ináč viete, čo som zabudol v prvej časti? Ja som zabudol si vybrať garáž v Bratislave, čiže ja som nebyl. Máme zelenú. A teraz máme červenú. Ježiš. Tak musíme zastaviť. Už máme zelenú. Ježiš, čo som to spravil? Tak ideme. A hýbe. Čiže to je dobrá páka. Chvíľečku. Dáme sa do laváž, keby tam nebol ten kamión. Pribrzdievame, pozor. Ježiš. Máme samozrejme blinker. Máme zelenú. Inak tu vám smerovku, nikto nejde, môžeme ísť. Takže nás táto hra strašne baví, čiže napíšte mi, či by ste chceli viac takýchto videí, lebo v minulom videu som si nastavil to isté, že hru bolo viac počuť ako mňa. Teraz to mám normálne. Už mám tempomat na 80, čiže môžem ísť, vidíš? Teda musím dávať na volant ruky, ale proste nemusím robiť nič s plynom.
zoberte si, keď kúkate toto video, fajné pukance a hlavne načosky so syrom. A budete to takto jesť. A mám spraviť voľakedy s tým, lebo rozmýšľal som, ale teraz nie, lebo teraz som ešte začiatočník YouTube. 1 rok robím videjka. Čiže podporu video lajkom. Preto som nenatáčal skoro 4 mesiace, preto som si myslel, lebo som si myslel, že z tohto kanála nič nebude, ale už to nerobím pre čísla, pre sledovanosť, pre odoberateľe a tak ďalej a tak ďalej. Robím to preto, že mňa to baví. Tam napravo sú stromy, a keď ideš do Oravy. Presne tak to je. Ako prví boli pri nehode košickí krajskí dopravní policajti, tí pomáhali mužovi dostať sa vonku z havarovaného auta. Jaká krásna príroda tu je ináč. Som ospali, už iba 3 hodiny mi ukazuje. Ináč ten update spravili celkom dobre, že tam ukazuje na ľavo dole ten pomet, ale to sa dá asi aj vypnúť, lebo vlak potom môže stať. Keď uvidíme vlaku benzínku, idem tam a fajne sa vybrúmkam. Teraz pôjdeme doprava. Ináč teším sa už, keď budem mať prvú firmu a chcem mať dosiahnuť 2 garáže. Jo, chcem dosiahnuť 2 garáže. Teda dve. Číme doľava. Dum. Chcel by som byť raz populárny ako Ducklock, alebo Asimister, alebo Moon. Nož napíšte mi do komentu, či dobre tento mikrofón znie, alebo ne, napíšte mi to. Lebo pre mňa dobre znie. Ináč boli ste už v Orave, tam je tak čisto, jak keby to tam 24 hodín pratali. Nemám život. Furt len pratam. Celý život. Devčata, celý život len pratam. A u nás, tuto, v dedine, tu, keď pôjdeš takto 1 mm nie je vynechaný, že by tu bola špina. Tu, ja keby si bol na smetisku, jak v tej telenovele Leila. Plne tak. Iba 100 kilometrov, chlapci. I devčatá.
Aké známky si dostal alebo dostala na tomto poroku? Aké známky? Keď 5, neboj sa, vylepší si to. Ináč poradím vám, ako sa učiť. Učte sa dopredu. 4 kroky dopredu. Nenechávajte to na poslednú chvíľu, lebo keď príde písomka, tak nebudeš vedieť ani notu. Ináč ja som išiel včera do obchodu, tam bol taký s prepáčením bezďak, bezdomujo, neusmievam sa nikomu, kto je bez domu. A on tak na mňa kúkal takto, on na mňa tak patrel. On tam tak na mne patril. Tak nie. Vypadni domu, tak povedal. A ja som sa normálne bál, že odo mňa bude pýtať na vocente peniaze. Ináč ja by som mu, viete čo povedal? Nič. Dohodol som sa. Ináč nenávidím matiku. Matika nenávidím. Mám radšej geografiu alebo dejepis. Lebo tam som múdry. Ježiš, žádná benzínka a už iba 1 hodinu. To by sme mali stíhať ešte. Borci. Ináč keby ste chceli u mňa vidieť American Truck, tak dajte like a odber. Aj to mám ju. Ale tam sú úplne iné kamióny, tam máš ten ňufak. Tam není Mercedes, Volvo, Zita. Zita ani neexistuje. Iba na motorke. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko. A toto? A tamto hore? Zidaň. No. Doprava. 60. Ja som není detsko plesnivý. Ináč to bol niekedy UFU, tak ten má penásky. Alebo je mimozemšťan. V UFU ako Bratislava, myslím. Teraz mám ísť rýchlosť 50. Vybrzdujeme, máme modrú. Neviem na čo dali, čo... Ježišku. No. Nikto nič nevidel. Teraz doľava. A rovno. Jež! Nič ste nevideli. Ale ani raz mi raz mi skápalo auto. Ale to som bol nepozorný, to som nepozeral. Ideme parkovať. Doľava alebo doprava? Ja mám ísť tam, jaj. Do tej díry. Tam, kde sú patkáni. Ja sa kúkam do zrkadiela, hlavne už dopredu nie. A prečo sa vôbec kúkam do zrkadiel? Dáme takto obraz.
lebo tam nezaparkuje ani Peter Sagan na bicykli. Dáme spátečku, nebezpečnú. No ja som taký sprostý dneska, že tu mám takto vytočiť a necúvať. Ja som dneska voľaký bez mozgu. Ježišku. No nehovorte mi, že mám kameru. Ja som youtuber a nič takéto som nikdy neriešil. Dopredu a cúvať. A ide sa. Ako fakt. Jež, pozri, ja som Peter Saganis. Vagabundis. Havária. Nie, 2% podkodenia. Dneska mi to voľako nefičí, jak včera. Takže si operím asi cigaretku a pôjdem domov. Dopredu. No, yes. Ja neviem rozbiť ten kamión, Ja neviem cúvať, hej. Teraz skúsim iba cúvať a nič nerobí s volantom také. No, yes, nie. Točíme. A sa cítim, jak na kolo točí skoro. Teraz takto. Pustiť, nechoď rýchlo. No. Nie. Jo. Aha. No, ja som to. Sice nakryl, ale to nevadí. Joj, práca dokončená. Tun. Ako keď ideš automaty tu pípa. Aha, 2 skúsenosti, hej, ja sa nezdám. No dobre, ideme na ďalšiu zákazku. Zoberiem všetko. Jednotku, nebezpečnú. Ten náves, jak tam vzadu je krivý, nie? Ja môžem ísť aj doľava, jaj. Nemám veľká potreba, aj takýto kamión nakazený. $3000. To sa vyplatí. Ideme tam. Pomaly nech nenabúram. Ideme troška po trávniku, co nevadí, ale kúkam do zrkátka milovaného. Yes!
No a ideme tam. Mne zostáva už 53 minút. A potom zaspím na ulici, jak bezďak. To co ja budem robiť? O. Tak krúcime. Doprava ideme. Ako pomaličky. Keď už bude zastávka na stanici? Dobre, spomalujeme. A teraz ideme rýchlo z 50. Teraz ideme doľava head. Červená. Už mám zelenú. No ideš už. Idečko plesnivý. Jak to jazdíš na tom kamionu? Dobre chlapci, ideme na 7, ideme na 8. Ideme doľava. Brzdím. A máme zelenú a už máme červenú. To je čo? Paráda. Už máme zelenú a ja pijem vodku. Teda čo? Vystanem z tebe na lavočku zo sprajitku na naší parku. To je 53 minút a ja tu zaspím na ulici, unavený, nahladovaný. Chápeš? Ani nemám paplán. 2 paplany. A ide sa. No to zrazu rýchlosť 50. Ideme tu na. Zastavíme. A je co. Enterik. No ideš už pohneš s tou bránou, však som zaplatil. Ešte koľko? 500 €. 500 €. Áno, viem, že som... Aha, tam je postiel. Som happy New Year. Start! Dobre, chlapi. A už zelená. Zaradíme sa do ľavého pruhu. Teraz máme zelenú a už červenú. No idete. Zrazu teraz máme ísť. Stoj, kam sa Ježišku. Ja jazdím na červenú. Á, nech to zví Juračka. Už padám. Áno, viem, že som unavený, ani stierače som nezapal. Doprava, alebo doľava, ale ako sa dostanem doľava? Odpočívadlo na blízku, no ale na druhej strane. Ježiš, ešte mi do toho prší. No, ešte 60 rýchlo daj.
Na budúce daj 30. Ešte pomaly mám ísť. Však zaspím na ulici, jak bezďan. Ja mám Brity, to pravidlá mentality. Na čo mi to nevyťahne? Však to je nový kamión, čo som si kúpil. Zastať. Ježiš. Ešte blikaj. Ale nemám bliky. Ja... To takto. By sme naučení byť blinkerov. Prosím, však sa dá takto. Prosím. Yes. Idem. Chlapci. Ja som ich oklamal. Normálne som zachrypnutý a ja som chcel čakať. No tu majú čakané, idem. Tá hej. Takže nie som východňara, ale robím to pre srandu. Ďalší policaj, pán policaj. My sme mali ísť do Seminy a do aha, ja som bol v Semine. A teraz do Osmičky, teraz do Diviny. A teraz do Desiny. Yes! Aleluja, našiel som na dobrý spánok tabletku. Čiže ideme doprava, chlapi moji. A ideme brzdiť na mojej favoritke. Ajha. No kde idem? Dostal som vás pokutu. Ale ako? Ten náves sa takto skočil? Alebo čo spravil ten náves? A normálne som išiel. To ja neznám tieto cesty, hej, bratu. No, aleluja. Idem brumkať a ide na to. Dobré ráno. A to som nedopravoval to. Nakoniec som naozaj zývol. Zle som dal smerovku. Už iba 88 kilometrov. Aha, ja mám včera čo zapaté. Zbytočne minať veľa elektriky. A ja pláciť. Tu kabel. Sláci s vami to idú neskutočne rýchlo. Tady tu. Dobre, mám ešte nabitý mikrofón. Lebo toto je na nabíjanie, chápeš? Chápeš, bratu? Chápeš, ty brokolica? A môžem chillovať. Pýtam sa, či ma počujete dobre cez tento mikrofón, lebo som myslel, že je dobrý, nie? To musíme otestovať, či naozaj dobrý. Je dobrý? Je? Jo? To sa mi ľúbi. Čiže ideme ďalej. Třeba 50 kilometrov. Derou sa nie starý go. So goskom go. 30 kilometrov. A kde mám benzín? Aj to je pomaty, to tak dobre vymyslené. Ešte mám dosť tam na iba 19 kilometrov. Aj. Gu gaga. Čiže spomalujeme. Aj skoro som havaroval kvôli kamionistovi. Môže tu byť všetko. Mariňactvo.
No nevadí, to sa nerátalo. 30 kilometrov a teraz pôjdu klimáci. Ne, ja pôjdem 100. Ja mám ísť tam. Aha. Vypočítavam trasu. Čo vypočítavaš?